Čaute, zdravím vás z kanálu Stab Motors. V minulom vlogu ste videli krásne Nemecko, proste lahoda. Mám tu zapnuté video, hej. Na mobile som pozeral, že či je všetko na YouTube tak, ako má byť. Chcem len povedať toľko, že ďakujem hlavne za podporu obrovskú. Lajky, komentáriky, všetko komentujte, píšte. Takže dúfam, že tak ako posledný vlog, tá cesta išla krásne. To proste človek nezažije, že by Nemecko prešiel bez jedného štávu. Hej, ešte som tam obišiel letisko, aby som sa nehode vyhol. Ale každopádne, v tomto vlogu nás čakajú Čechy, čoho sa extrémne bojím kvôli tomu, že proste všade sa píše po internete 30 km kolóny a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Už som aj uvažoval zmeniť trasu, buď ísť na 11 a na Hradec, alebo buď ísť dole na Písek Tábor. Rozmýšľam, neviem ešte, kam pôjdeme, uvidíte to sami. A stojím na pumpe, pretože idem natankovať. Natankujem a ešte mám nejaké 2 hodinky jazdy, to znamená, že ešte chcem sa ku Prahe dostať. No a potom zrobím 9 pauzu a po devine pôjdeme, ale čo nás čaká po devine pauze na D1-ke, však to uvidíte sami, ne? Natankovaní sme, kamerka nám beží. Musím kľúče odložiť. A rozhodol som sa, že keďže máme ešte jazdu, ešte tej jazdy je dosť, tak kujare nedostane. Takže všetko mi tu páda, všetko mi tu letí, neviem či to je znamenie. ...102 km to zrobíme ešte, máme 2,50. Pohodička. A ideme na motorest. Na jeden motorest veľmi dobrý. Ďaleko sme nedošli, pretože vchádzame do kolóny. Nemá to cenu. Jo, dobrá, no. Mne to je jedno, ja idu do Plzne na pár, takže ať tam dlho nečekáte. A tam je zúženie do jedného pruhu? Že problém je kvôli tomu, že sa tam nebudú dobre zipsovať. Tak nič do, ja idem bojovať v kolóne. Sme v Čechách necelú hodinku a už je tu problém.
Aha, tam. Zase. Ukážkový príklad. Zľava doprava, sprava doľava. Preto stojíme. Tamtí blikajú, tamtí blikajú. Títo chcú ísť tu, títo chcú ísť tu. Takže asi tak. Chcem vám povedať jednu vec, že pred malou chvíľou v tom zúžení, v tom zipsovaní proste toto, čo tam predvádzali osobné auta, je ďaleko proste za hranicou ľudských možností, pretože opice alebo zvieratá sa vedia kultivovanejšie a rozumnejšie a inteligentnejšie správať ako tí, čo vystrajali posledných 800 metrov pred zúžením. Tak sme pristúpili kamionisti k jednému kroku, že zozadu sa trošku tie osobaky zdržali. Hej? Ale našiel sa jeden človek, ktorý to psychicky nezvládol, človek z osobného auta, ktorý na diaľnici vystúpil a utekal ku mne a proste sa vyhrážal, nadával mi, akože extrém, hej, ťažký extrém, lenže zabudol na jednu vec, že mám to natočené na kamere, mám to natočené tu na GoPročke, je to nasnímané na tejto kamere, lenže kvôli ochrane osobných údajov, iných vecí a ďalšieho možného postihu ostatných ľudí alebo respektíve iných kamionistov, bohužiaľ nestrihnem to tu, pretože jednoducho všetky veci nemôžu byť na internete, hej. Nie som bonzák, jak niekto, jak väčšina tých psychopatov, ktorí ani nevedia, čo svojim počínaním na Facebooku môžu spraviť, alebo na YouTube, alebo keď natočia nejaké video. Keď nevedia, čo tomu predchádzalo. Čiže som sa rozhodol, že to tam proste nenastrihnem, pretože padli tam veľmi, veľmi silné vulgarizmy, vyhrážky, nadávky a toľko tu chýbalo od toho, aby sme sa tam všetci pobili. Čiže určite dúfam, že sa na mňa hnievať nebudete, povedať som vám to chcel povedať. A chcem vám povedať ešte jednu vec, že nemyslíte si, že keď skočíte do jedného kamionistu, že všetci ostatní, čo sú vedľa, sa ho nezastanú. Ste na veľkom omyle. To vravím skupine ľudí, ktorá sa nevie sprátať do kože. Nevravím to tým šoférom, ktorí sú rozumní, inteligentní, ohľaduplní a tak ďalej. Sú šoféri ohľaduplní, kvitujem, beriem to, neriešim to. Ale toto, čo teraz predviedol tento človek, ktorý normálne utekal, on normálne utekal tu na diaľnici za mnou, tak akože prehnal to maximálne. Ja len vám pripomeniem jedno video. Jedno video, myslím si, že to bolo na poľskej diaľnici. Keď si pamätáte také biele mrazničky. A pamätáte si, podľa mňa to nájdete na YouTube, keď napíšete vybrzďovač, alebo vybrzďovať sa neoplatí, alebo neviem proste, dá sa to nájsť. Mne sa zdá, že to je poľské video. Keď není poľské, to je ruské, to je jedno. A tam môžete vidieť živý príklad toho, keď taký psychopat a taký človek, ktorý to nemá v hlave v poriadku, ktorý sa určitým vecam nerozumie, začal vybrzďovať kamión. A sú kamionisti, ktorí sa dajú dokopy, držia spolu,
A na tom videu to dopadlo tak, že proste tri kamióny zavreli komplet diaľnicu, ho tam proste vyblokovali, všetci vystúpili. Dostal fajný világoš a bol spokojný. Ináč sa to riešiť nedá. Ide motorkár, no poď. Poď. Takže my máme 4.15, ideme na super skvelý motorec, výborný, som spokojný, perfektne tu varia, je tu Wi-Fi, je tu sprcha, je to, ja neviem, či kilometer od diaľnici, 2 km, je to pred Prahou na D5-ke v smere na Prahu, sa dá zísť aj opačne, to je jedno. Takže ideme si to zaparkovať, spravíme 9 pauzu a uvidíme, čo nám prinesie ráno Praha a čo nám prinesie hlavne D1. Tak, sme tu, pozerám, že či tam je plno. Tu mám miesta. No čo ty? Ideš alebo neideš alebo čo? Idem. Páni zlata blondiava. Také malé autíčko máš. Až keby ma bola pustila, blíkla, už by som bol dnuka, už by som aj cúval. Lenže nevadí. Trošku sa nám toto kive, tu máme jazierko krásne. Trochu je nejaké špinavé, ale to nič. Som padol obrazne. Tamto vzadu sú zvieratá. A ja by som si to cúval tu úplne na kraj. Pretože ja rád stojím proste na kraji. A rád stojím tak, že keď mám vedľa seba kamión, tak proste iba z jednej strany mi stačí, keď niekto hučí vedľa mňa, alebo tam trepe s dverami, alebo mu menia kolesa, ako naposledy, keď som po nočnej zaparkoval a vedľa mňa mu menili gumy. Hej. Takže... Takže cuvneme si to tam, tak ako by som chcel. Pohodičke, na kľude. Ja sa ešte raz natiahnem, pretože chcem byť úplne ten posledný a chcem takisto aj nechať dostatok miesta ostatným šoférom, hej. Zavreté majú dvere, ale asi nie je zavreté, však sú tu ľudia. Chcem nechať proste dostatok miesta pre každého, takže aj keď sa tu budem trošku teraz skrútiť, tak to nevadí. Ale chcem byť úplne na kraji, chcem byť ten posledný. No poď moja, poď. A koľko ti ešte treba tam? Už ťa zrovnám. Takto, sme úplne poslední. Ja sa idem dozadu pozrieť, že koľko mám tam ešte miesta. Hodím si to do pauzičky, 16.41. To znamená, 1.45 sa pohneme ráno. Ja sa idem najesť, dať si sprchu, oddychnúť. A dobrú noc, vidíme sa za 2 sekundy. Dobré ránko. Sme po pauze, kavička spravená. Nechce sa mi ani v obede. Ale tak... Pomaličky sa dávam dokopy. Nie som taký extra vyspatý. Ale... Treba nám ísť, pauza 9.11, takže už som mal byť aspoň 10 minút na ceste, nevadí, stáva sa a uvidíme, čo nám prinesie dnešný deň, D1, strašne sa na ňu teším. Teraz môžete vidieť čistý príklad toho, že proste je tu 80-kové zúženie a vlečieme sa medzi 55, 65, 70 max,
o 2:13 ráno sú 3 auta predo mnou. Hej? A že keď to takto pôjde po Brno, tak neviem, či vôbec dojdem dneska tam. Lebo ako som maximálne vytočený. A není tu ani úzko, ani proste nič, proste pohoda. A bohužiaľ to nejde. No. Doteraz sme ešte 55. A nikto tam není, je to 3 auta predo mnou. Za kamión a jeden osoba, chudák osoba, keby bol vedel, možno by šiel doľava. Tam ty si to idú stovkou v ľavom prúhu. Nechápem tomu vôbec. Vôbec tomu nechápem. A však ani kopec tu není taký. Keby tu bolo také stúpanie, však som naložený a ja to by som cítil, nie? Že stúpim na plyn a to človek cíti proste, že jak to auto ide. No. 20 minút, čo som začal a už sa tu musím rozčuľovať. Keď tu bolo 60, vôbec ani to neriešiť. Na 80-ke? 60. No, každopádne, to by ste chceli vedieť, to by ste chceli súradnice na ten motorest, môžem odporúčiť, napíšem vám, komentujte, napíšte do komentára, kto by chcel súradnice, ja vám tam hodím vám tam súradnice potom súkromne do komentu. A chcem povedať len toľko, že motorest je na D5-ke v smere na Prahu, ja neviem, asi takých 30 km pred Prahou. Samozrejme, že varia tam non-stop sprchy, perfektné vecka, čapované pivo a tak ďalej, parkovisko super, platiť sa neplatí za pauzu, za parking. Čiže ako úplne za mňa je to topka. Ja na ten motorest chodím už, neviem, niekto mi ho ukázal možno 3 roky dozadu, možno aj viac. A na čo sa budem hnať, na Žebrak alebo na Rudnu, keď viem, že o Rudnej napríklad už o 5-6 nezaparkujem, hej? Takže zojdem z diaľnice, buchnem to na bouchávku a proste kľud, pokoj, není tam žiadny problém, nič. Takže fakt môžem doporučiť ten motorestík, paráda, za mňa je to pecka. Je to jeden z mála motorestov, ktoré proste, na ktoré idem, lebo ja nie som taký motorestový, jak dachto, že niekto špeciálne vyhľadáva motoresty. Ale čo sa týka konkrétne toho, tak za mňa je to ako topka. Máme 12 km na Pražský okruh, 23 minút jazdených, takže cca z motorestíku na Pražský okruh je to možno 30-35 minút jazdy. Hej, keďže som sa tam zdržal v tom zúžení trošku, ono sa to nezdá, ale to človek ide tu 2 km 60, tu 5 km 50, tu a za 9 hodín roboty, za 9 alebo 10 hodín jazdy sa to tak proste naráta, že tie minútky, a potom zistím, že no som zajsť o 60 km ďalej, hej. Takže len takto skratkosti, že kto by chcel vedieť, kto jazdí, hoďte tam do komentu, kto nevie, hej, kto tam nebol. Chodia tam Slováci a Češi iba. Takže pohoda, za mňa tip top. Takže trošku to len zhrniem. Sme na 164. kilometri
D1, 9 križov. Musím povedať, že za mňa dnes to je na pohodu, aj keď boli určité problémy, pretože na 74. kilometri bol vyvratený kamión totálne na strechu, mimo diaľnice. Bolo to tam zúžené do ľavého pruhu, len som to proste nestihol natočiť, pretože ako vyšli sme zo zakruty a hneď tam bolo zúženie, hneď doľava a boli tam auta, tak to nedá sa proste, hej. Nedá sa stihnúť všetko. Bol úplne mimo diaľnicu a no, bola to návesová súprava a normálne mal na pravý hore. Bol úplne prevratený, ale boli tam už riavy, takže oni to začali vyťahovať, ale každopádne sa tam začnú tvoriť kolóny, čiže tak ako včera D1 32 km kolóna, predvčerom bola 30 km kolóna. Prechádzal som jedno zúženie, kde normálne kamióny spali na diaľnici v zúžení, všade proste. Teraz mi volal kolega na 99. kilometri. Policajti zavreli zúženie, pretože sú tam v sebe dve auta, čiže je 4.36 a smer na Prahu už je zavretý. Ja som dostal teraz po vysielačke info, že máme to čisté na Brno a potom som mal ešte druhé info od kolegu, čo šiel od starého Rozenkova, od Rietomy, vravel, že to bolo tiež na pohodu, no lenže my tam máme ešte pol hodinky do zjazdu, hej, čiže sa môže všetko zmeniť, všetko skomplikovať, môže byť, že dačo v Brne bude. Každopádne by som chcel povedať jednu dôležitú vec, že všetky zúženia na D1, ktoré som dnes prechádzal od Prahy, nedokážem pochopiť jednu vec, keď je v zúžení 80-ka, prečo keď sme tam traja, ideme 74-72, následne zúženie 14-kilometrové skončí, ja pridám a proste nedokážem toho idiota pred sebou dobehnúť, hej. Čiže neviem, prečo to robia takto na schvál, prečo sa to takto robí, len ide o to, aby raz na to takto proste nedoplatil, hej, že niekomu prasknú nervy a bude z toho väčší problém, hej. Čiže to je také moje zhrnutie, 168 km D1. Ako som rád, že som to prebehol všetko. To najpodstatnejšie. Takže pokiaľ ešte zvládneme Brno, tak už cesta z Brna na Starých Rozenkov, na Drietomu respektíve, tam to už je fajn proste, tam už to proste ide, tam už sa to kotuľa. Pokiaľ samozrejme nie je nejaká nehoda. Áno, lyžička v káve. Lyžička v hrnčeku mi tu poskakuje. Takže som zvedavý, no. Takže jedničku sme prešli úplne na pohodu. Je 6 hodín ráno. Máme nejakých 25 minút cca, 24 minút na slovenskú hranicu, na Drietomu, respektíve na Starých Rozenkov, pretože malo by mi to vydať presne na hranicu, mám 4.06, čiže ešte 24 minút, 25 km, takže malo by to vyjsť presne na 4.30, možno 4.29, uvidíme. Každopádne idem až z bouchávky, čiže keď si zoberiem všetky tie zúženia na D1, všetko to, čo bolo v noci, tie minimálne zdržania, tie nejaké minútky, tak ono sa to nezdá, ale práve možno teraz mi tá minútka, dve môžu chýbať, hej. Takže som sám zvedavý na to, že ako dôjdeme na tú hranicu. Inak chcem všetkým poďakovať za pekné komentáre. Som veľmi rád, že si všímate detaily, všímate si chybičky, že ma na to upozorníte. O určitých veciach viem, len všetko sa nedá naraz. Ďakujem za odbery, lajky, zdieľania. Je nás tu stále čoraz viac, čiže naša komunita sa rozrastá. Takže som sa chcel poďakovať a teraz uvidíme ešte záverečné minúty na
na hranicu, či sa nám to podarí do 4.30 alebo nie. Máme červenú, čo už není barz dobré, no ale dúfam, že to zvládneme. ...4.27, kilometer a pol. Fúha, no poďme chlapci, poďme. Poďme, 4.27, to musí byť na milimetre. Krásne to musí vyjsť. Poďme, poďme, poďme. 600 metriky. Dneska má každý čas dneska. Mimo obce sa jazdí 75, v obci 42. Každý to má na saláme, no. 4.28. Pome, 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 pome. Pome, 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 pome. Sa stihnem ešte aj pekne otočiť asi do lajny. Hop, šup, hop, šup. Na muž je to všetko jedno. Hop, šup, na muž je to fuč. Použijte nasledujúcu. Tá, ja som dobrý frajerina, z bouchalečky. Zrobíme vytlačok, koľko kilometrov? No správame. Správame, koľko nám vyšlo. No paď, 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 paď von, paď von. Dávaj. Na to, že D1 a tieto veci. Dobre, však ja viem, že prestávka. Píše tu. Áno, 0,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 
nebudem to riešiť. Takže úspešne sme dorazili, hej, a prešli sme to fakt krásne, fakt akože z toho pondelok nám to šlo krásne, celé Anglicko sme prešli dole, preplávali sme, došli sme až do Nemecka. V utorok sme prešli celé Nemecko až na Bochalku, z Achenu na Bochalku. Dnes ráno za 4.29 z Bochalky krásne na Drietomu. No a ešte dotiahnem to na východ a padla. Ale to už uvidíte v ďalšom vlogu. To znamená, že ďakujem vám za podporu. Lajky, odbery, komentíky, všetko. A vidíme sa ďalej.